Vážený pán Santner, milé dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás v mene vedenia Karpatsko-nemeckého spolku privítala na pôde Domu stretávania Karpatsko-nemeckého spolku, ktorý je vlastne takou mestskou časťou Pressburg. Sme veľmi radi, že sme vám mohli dať príležitosť, aby ste sa stretli aj s našimi členmi Konfederácie politických väzňov a aby ste strávili u nás pekné popoludnie. Takže ešte raz vítajte u nás a majte pekné popoludnie. Ďakujem pani Kubincovej a ďakujem aj vám ostatným členom Karpatsko-nemeckého spolku, že ste nám pripravili toto milé posedenie, pohostenie, naozaj bohaté. O tomto stretnutí sme dávnejšie hovorili s pani Stolárovou, ktorá nás tu pozývala, ale žiaľ, stalo sa, čo sa stalo, že pani Stolárová a jej syn dostali COVID a hovorili, že aj ďalší členovia Karpatsko-nemeckého spolku. Boli smutní, keď mi to oznámili pred dvoma dňami, ale som vám vďačný, že ste sa vy ostatní dali dohromady, vzchopili ste sa a že sa dnešné stretnutie podarilo aj napriek tomu, že tu nemôžu byť, čo mňa teda mrzí, lebo pani Stolárová vo svojom veku 97 rokov by ste nás tu oživila aj svojimi vzácnymi spomienkami. Viacerí z našich členov si ju pamätáme, aj keď sme boli spoločne v Koši, pri pamätníku karpatských Nemcov, čo bola tiež naša spoločná akcia, kde mala naozaj emotívny príhovor aj v nemčine. Takže ju pozdravujeme, želáme jej skoré uzdravenie a snáď sa nám podarí sem niekedy ešte prísť a niekedy sa tu spoločne stretnúť. Na dnešnom stretnutí chceme spomínať na prenasledovanie karpatských Nemcov. Ako som aj dopoludne hovoril, Konfederácia politických väzňov Slovenska sa usiluje pamätať na všetky skupiny, ktoré boli prenasledované komunistickým režimom. A jednými zo skupín boli aj národnostné menšiny. A nemecká menšina ako jedna z najväčších. Karpatskí Nemci nikomu nič neurobili. Bol to princíp kolektívnej viny, boli to nevinní ľudia, ktorí boli prenasledovaní len preto, že boli nemecké národnosti, že hovorili nemeckou rečou. A trpeli nielen muži, trpeli aj deti, z ktorých niektoré sú tu aj medzi nami prítomné. A bolo to nielen vysťahovanie, vyvezenie, prenasledovanie po druhej svetovej vojne, ale bolo to aj následné prenasledovanie počas obdobia komunistického režimu. Som rád, že sú tu medzi nami niektorí naši členovia, ktorí sú aj členovia Konfederácie politických väzňov Slovenska a zároveň aj Karpatsko-nemeckého spolku a že sa s nami podelia o svoje spomienky. Takže ako prvého by som poprosil pána Augusta Masára z Handlovej, aby nám povedal o prenasledovaní svojej rodiny. Vážené dámy, vážení páni, ja by som sa chcel v krátkosti zmieniť. Poznám vec karpatských Nemcov, lebo tým ja som tiež jeden z nich. Za to, keď sme boli Nemci, nás vysťahovali z domu, to, čo sme prežívali teraz nedávno. A mi bolo veľmi ťažko aj o tom vyprávať. Poznám väčšinou týchto ľudí tu v Bratislave, v Nitranskom Pravdne, dekade, v Handlovej. Však som bol v tom 89. 90. roku, som bol prvý predseda karpatských Nemcov v Handlovej. Ešte prepáčte, prerušíme tú debatu. Chcela by som vám predstaviť, alebo teda možno aj poznáte pána doktora Pösa, ktorý je predsedom Karpatsko-nemeckého spolku. Pán Pös, nech sa páči, sadnite si k nám.
potom pána Štefanidesa z Landsmannschaftu z Rakúska a pani Katrin Ličko, ona je šéfredaktorkou Karpatenblatt, teda časopisu Karpatsko-nemeckého spolku. Takže nech sa páči, nech sa páči. Ďakujem, že prišiel medzi nás aj pán Pes. A chcel by som teda pána Massara poprosiť, aby nám povedal, ako jeho rodina bola prenasledovaná, ako boli zaradení do tábora v Novákoch, v Lágroch, ako museli opustiť svoj domov. Takže povedzte nám o tom, čo vaša rodina prežívala. Ako sme ku koncu druhej svetovej vojny sa nám veľmi dobre žilo. Prišiel koniec vojny v 46. roku. Nenazdali sme sa, prišli vojenské autá a všetkých nás z Ružinova, či to boli rolníci, odborníci, cesnári, stolári, všetkých nás zobrali a odvezli nás do Novák. Tam sme boli zavretí 2 roky. Čo nasledovalo po prepuštení, o tom sa ani nechce vyprávať, ale potom otec si horko ťažko našiel robotu. My sme sa horko ťažko učili. My sme nerozumeli slovenčine. A keď sme volačo pochytili, sme boli tí najhorší. Vy ste volačo hovoril o príbehu. Áno, vašej rodiny. A aké boli pomery v tom tábore v Novákoch? Pomery v našej rodine a v okolí boli celkom výborné. Otec bol ako remeselný stolár, mama bola krajčírka, mala módny salón tuto v Bratislave. Otec mal pod Michalskou bránou mal veľké stolárstvo. Dobre sa nám žilo. Až, jak som už hovoril, keď prišiel ten koniec druhej svetovej vojny, sme sa očítli i na nezávidného tej situácie. Potom sme sa dlho nemohli dostať do nášho rodného domu. Ani sme sa nedostali. Obsadili nám rôzni ľudia. V prvom rade ja som tomu moc nerozumel, lebo som bol ešte dieťa. Ale otec mi potom po určitom čase mi vyprával, že áno, to boli všetko novodobí komunisti, inklinovaní. Či to boli Nemci, či to boli Rumuni, či Slováci, ale inklinovali. Inklinovali tomu zriadeniu, ktoré akurát prišlo. Takže to je časť tej našej spomienky na našu rodinu. A tak samozrejme, ja som sa potom horko ťažko vyučil. Do žiadnej školy ma nechceli zobrať. Až potom, keď som už bol vojak v Čechách, som si urobil priemyslovku.
na Slovensku ani o tom nevedeli. No. Potom som špekuloval, že si urobím niečo inšie. Nedalo sa, musel som robiť. Ako remeselník, vodoinštalatér, nedalo sa nikde inde robiť. Tak som išiel do bane. V bani som si odkrútil penziu. Som tu, žijem. Ďakujem. Ďakujem, pán Lasár. Vy ste boli v lágri Novákov ako malé dieťa. Vy si aj pamätáte ten láger? Máte na ten láger nejaké spomienky? Áno. Ja si pamätám, jak prišli tie autá, tí vojaci. I to bolo niečo ako pre chlapca. Som videl veľa vojakov, veľa aut. Ale čo bolo, som sa dozvedel až potom, keď nás v Novákoch, respektívne v Koši, nás zavreli, tak potom som zbadal, že nemôžeme nikde chodiť. Tak som chodil len so starým otcom, aby jemu sa nič nestalo, ani mne. To bola taká dvojica. A nemohli, lebo tam veľa starých ľudí odpratávali. A keď videli, že má chlapca, starý otec, tak ho nehali. A takto sme prežili. Ďakujem pánovi Masárovi. A v tábore v Novákoch bola internovaná aj rodina pani Márie Engelovej, našej vzácnej členky. Takže poprosím teraz aj pani Engelovú, aby si zaspomínala, ako bola prenasledovaná jej rodina, ona sama, ale aj jej manžel. Dobrý deň, prajem. Volám sa Mária Engelová, rodina Polóňová. Narodila som sa tam vo Vyšehradnom, to je nemecké právno bolo. Potom sa to volá ukránske právno po vojne. A ako, otec bol teda, ako by sme boli tiež Nemci. A nepášilo sa im tam, tak museli nás vysťahovať teda do Čiech v 45. A potom odtiaľto, keď sme sa vrátili za 2 roky, potom nemali sme kde bývať, všetko bolo obsadené, tak nás dali do Novák, do tábora. Nie len nás, ale viaceré rodiny sme tak pochodili. A tam som si teda, teraz je to akurát 75 rokov, čo som si tam našla vnuka, Novákov manžela Bratislavčana, Engela. No a tak potom potom nás vysťahovali teda akože na Orávskú priehradu, lebo potrebovali muráre a otec bol ako murár, tak tam sme potom boli do 50. roku, dostali sme občanstvo a legitimáciu. Na to, keď ja som si tam poznala toho mojho manžela, tak ja som odtiaľto išla do Bratislavy. No a mali sme jedného syna. V 53. roku môj muž musel narukovať PTP-kom. A neostalo to pre následky. Ochorel na anginu pectoris. A to sa s ním ťahalo celý život. A 62-ročný umrel na infarkt. Máme teda, mali sme dve deti a 5 vnúčat. A teraz mám už 3 pravnúčata. A ja žijem takto. Život ide ďalej. Nedá sa nič robiť. Musíme to brať, jak to je. A ja som nezavrela na slovenskú národnosť, pretože by sa musela naučiť, lebo ja som po slovensky nevedela. No a takto ja som teraz mám samých kamarátov a ja som tu spokojná. Ďakujem. Pani Engelová, keby ste nám aj vy mohli povedať, ako to vyzeralo v tých táboroch Novákoch a v Ústí na Orave? Vy ste už predsa boli staršia. Ja som mala 17 rokov, keď teda sme prišli do tábora. Tak v tábore sme museli chodiť a robiť tam na družstva, tedy boli tie štátne majetky. A chlapi chodili tam do elektrárne, tam čo je tam onom Novákoch. V Novákoch, tej elektrárne. A tam tam chodili muži robiť, tam sme tam. No a potom hľadali teda
najprv naselejšie vysídľovať, boli sme už transporty zadelené, ne, že potom tam ne, už v Nemecku nebolo pre nás miesto, lebo kam by nás boli dali, tak potom nás tak povedal Gottwald, že aj tu potrebuje odborníkov, tak nás daj na tú Orášskú priehradu. Tam sme potom robili, otec bol murár a my sme so sestrou, ja som so sestrou, my robili v kuchyni. No a potom, keď som hovorím, keď som podostala štátne občanstvo, v 50. roku, tak som išla do Bratislavy a som sa vydala za môjho manžela. No, a tak to bolo. A tuto, samozrejme, boli šeliaké narážky, však raz sme s mojou svokrou, my sa v Letičky pripravili po nemecky, jeden tam pristúpil, povedal, že na Slovensku, po slovensky, a moja svokra hovorila, ona vie aj po maďarsky, čo mu vadí? Tak potom bol ticho. No, tak toto, vidíte. Ale my sme sa, ja som sa prispôsobovala. No a tak, a život ide ďalej. Sice som bola veľce, keď môj manžel tak náhle umrel, my to, nevedla som, jak ďalej pôjdem, ale no, tak čo, tak sme bola so svokrou sama a s jej sestrou sme bývali v jednom byte, 30 rokov na jednom šporáku, takže viete, jak to ten človek, jak ten život ide potom, no. A museli sme ďalej žiť. Ďakujem pekne. A ešte, ako ste prežívali, keď vášho muža dali do PTP a vy ste... No tak, ne, tak bolo, tak ja bolo som s chlapcom, chlapec nemal ani ruka pol, bolo nám veľmi smutno, aj boli sme sami a žiadne peniaze, nič. Tak ja som robila síce, ale viete, jak to bolo vtedy s týma platáma, no a sme to nejako, sme to vydržali, no. Aj vydržím aj teraz, aj všade, všetko, ale aby bol pokoj, aby sa tam nebili, jak neviem, ako sa nevedia pomestiť do koži, no. A váš manžel sa dostal do PTP len kvôli tomu, že bol Nemec? Áno, áno, že bol Nemec, musel narukovať do oného, do Čiech a tam musel ťažko pracovať v tej režine. No a potom, ja jasne, že potom ochorel, no. On na takú ťažkú prácu nebol zvyknutý a takto to potom, no. Ten život je taký, no. Keď nás rozlúčili v tábore, keď on šiel do Bratislavy a my ja na Oravu, tak sme si dopisovali do Aleluja. A takto potom naše manželstvo potom, tak ten život, tak pekne sme si to, ale dobre nám bolo, my sme nemali žiadne problémy. No, ďakujem. Dobre, ďakujem pani Engelovej. Tak idem tam, aby tu mohli prísť sem, aby sa mohli vyjadriť. Idete preč? Áno, ja idem. Tak sa páči, poďte sem, chlapci. No. Vy sem patrite, nie ja. Len tu v Karpatsko-nemeckom spolku je aj ďalšia naša členka KPVS, pani Šuranová, ale tá hovorila, že nedokáže o tom rozprávať, že je to pre ňu príliš ťažké hovoriť o prenasledovaní ich rodiny. Ale odporúčila nám pána Brunknera. Takže by som poprosil pána Brunknera, aby on sem prišiel medzi nás a povedal nám svoj príbeh. Kríže už neslúžia. Dobre, tu si sadnite, aby vás na kameru bolo vidno. Ja. Prajem príjemný deň. Ešte raz vítajte u nás. Karpatsko-nemeckom spolku a poviem vám úprimne, začnem z iného konca. Srdce ma bolí, keď toto vidím, jak tá sála je plná. Tak to bola kedy, keď sme sa sem nasťahovali do toho domu, to bolo, naši ľudia takto tu boli, možno aj viac ešte. A žiaľ Bohu, takto odišiel jeden za druhým, že nás zostala hrska. No a aj tá hrska už je tak... proste vekové už, teda nadštandard by som povedal, že teda neviem ešte, jak dlho budeme, ale pokiaľ tu budeme, tak budeme držať teda vernosť tomuto odkazu celému, aj vášmu. Nakoniec to je jeden odkaz, váš aj náš. No a áno, boli to ťažké časy. Ja dneska, keď tak... počujem, že ak trpia tí deti, čo musia opúšťať tie svoje domy a tak ďalej z tej Ukrajiny, tak si myslím na nás. Ja som nemal až tak, že sme nadali do tábora. To bolo v 47. roku, lebo
ja pochádzam z Prievoza. Prievoz to je, to bola, teraz je súčasť Bratislava 12, ale vtedy to bola dedina skutočná, aj tie domy, všetko boli. No a ešte aj na také chudobné dedinské domy, ktoré tam boli, sa ulakomili samozrejme. A my sme troška, neviem prečo, prišli neskôre, v 47. roku a už sme mysleli, hádam sa zachránime, ale nie. Došiel jeden partizán so svojou milenkou a povedal, tak viete čo, do 48 hodín, do zajtra vám dám čas, zajtra ráno chcem mať kľúče z toho vášho domu. Tak nakoniec otec bol prekvapený, teda my, mama, moja mama mala tú smolu vtedy, že nevedela jedno slovo slovensky. Ona bola Rakúšana rodina a v Bratislave sa pohybovala vždy medzi takými ľuďmi, ktorí hovorili nemecky. To nebol problém do 45. roku v Bratislave rozprávať nemecky, pretože my sme boli fakticky trojjazyční, takže proste nevedela. No a tým pádom sme proste nemohli kamuflovať, že my sme Slováci, lebo niečo takého. Proste my sme boli ako nemeckí, ešte aj v občianskom. No tak proste ten partizán povedal otcovi, že viete čo? Ja som toto odprisahal, že ja najbližšiemu Nemcovi, ktorému aspoň ten barák zoberiem, keď nie horšie, lebo keď nás naháňali po snehu, ako keď som bol partizánom, tak to, na túto chvíľu som čakal. Tak boli sme my na rane, tak sme museli opustiť ten dom. Ani sme si nemohli nič zobrať zo sebou moc. No a teraz kam? Do tábora, proste to nebol, to bola individuálna akcia, aby som to povedal takto. Tým pádom sme boli bez strechy nad hlavou. Tak teraz nás prichýlila otcová sestra. Ten dom nebol zaujímavý, lebo to nebol jej dom, to bol dom už vtedy Národného výboru, tak samozrejme nebol tak. A ešte jedna rodina takto bola vysťahovaná, tak sme, ona mala jednoizbový dom, 8 ľudí v jednej izbe sme spali. A to nebol jeden deň, ani dva dny, to bolo skoro 2 roky. No, od mojich detských rokov, čo sa týka školy, to ani nechcem spomenúť, lebo každý deň som s plačom išiel do školy, pretože to bolo, každý vedel, že nie som, že som chodil do nemeckej školy, keď som poprvé vybrané slovo, to bolo 0 bodov. A proste nemal som žiaden základ, 4 roky som chodil do nemeckej školy, a dneska som pyšný na to, že ovládam ten pravopis nemecký lepšie ako slovenský ešte dneska. Taká je pravda. No a proste to samozrejme, že tie deti tých ľudí, ktorí, prepáčte, že to poviem jedným slovom, tí arizátori, ktorí arizovali tie nemecké baráky, no tak tí boli nahúckaní z domu, samozrejme, tí prišli, tí Germán, tí oni, ale horšie bolo to, keď ma učiteľka vyvolala a nie, nepýtala sa, či viem látku, lebo neviem, povedala, a počúvajte, jak to, že vy ste ešte tu? Viete čo, nech otec príde a tak, a to išlo. To nebolo raz. Potom tam bol jeden učiteľ hudby, temu chýbala noha, bol partizán, no tak môžete si mysleť, aký mal na nás, ako, no, tak to bolo proste nemožné. To, na pranier sme každú chvíľu,
No ale prešli sme. Prešli sme aj so štvorkami, ale prešli sme z triedy na triedy. Potom už keď... Ja a potom... Samozrejme, nebolo jednoduché sa dostať do učenia, ako tu niekto spomínal. Do učenia sa nebolo. Keď som chcel zamestnanie, tak do bani. Potom bol jeden, to bol našťastie otcov známy, to bol no známy, otec bol elektrikár, tak poznali sa ešte z čias kapitalistické, jak sa hovorí. Tak potom on bol riaditeľom elektrárny na Čulenovej. Tak ten mi dal papier, že som prijatý ako elektrikár. Tak s tým papierom som išiel na ten úrad a tí mi dali potom akože razítko to, že môžem pracovať. Nebola to tiež ľahká robota v zime vonku a tak, ale nejak som to zvládol. No potom fakticky s tou školou to tiež bola bieda, lebo už to meno Bruckner, CK sa píšem, tak ja som si to tak nechal, samozrejme, aj otec. No tak, ako sa hovorí tu na tá vyššia škola tiež nebola, neboli takí nadšení, keď tak... Potom tu sa, ako v novinách som čítal, že otvorí sa priemyselná škola elektrotechnická, prvý ročník, večerná. Tak, a ja som nemal zamestnanie, že som robil nejakého úradníka, lebo čo, že tam sa... Ja som normálne... To bola ťažká robota, keď to niekomu povie, tak elektromechanik, tak to boli elektromotory a podobné. Od toho mám aj tie kríže, pretože to bola ťažká robota. Tak proste som chodil na tú elektrotechnickú priemyslovku. A ešte aj tú smolu som mal, že mi ju prerušili na 2 roky vojančiny. Tak, ale spravil som to, zmaturoval som, no a tak, ako naša Mici povedala, žijeme a je to tak. Boli to roky také, že nerád na to spomínam, ale boli to roky také, človek nejak sa zocelí vtedy. Len ja dneska ešte zdôraznujem, keď také niečo je. Nebol žiaden psychológ ani nič pre nás deti. Nikto sa u nás nestaral. No počúvajte, tá chudák, ja neviem, v škole ho prenasľujú, učiteľka je na ňo, sedí na ňo, alebo dneska sa to hovorí, ako čo robia s deťmi dneska, šikanujú. Áno, tak to ne, kto sa o to staral? Ešte hovorili, čím horšie, tým lepšie pre nás, ne? Takže taká bola, taká to, viete dobre aj my všetci, ale hlavne my, ktorí už máme, ja som 34. ročník, tak som prežil komplet celú druhú svetovú vojnu. Takže neviem, čo by ste ešte... Myslím, že ste povedali podrobne všetko. Ja, pán Pes sa usmieva, lebo ešte aj to chcem povedať, už natrúciemu, že som tu bol, ako som chodil po všelijech možných tých inštitútoch vládnych a tak ďalej, kvôli tomu domu, že som myslel, že hádam len a potom sa zmenila doba, tak hádam len. Lenže poviem vám len, 0 bodov do dneska. A nikto mi nemôže vysvetliť, že je demokracia, alebo že my sme v tej EÚ, lebo čo, a tam je zásada, že nikto nesmie byť prenasledovaný, nikto nesmie prísť o majetok. Žiaľ Bohu, o nás sa ani to EÚ nestará, o nás sa už nestará nikto. My sme odpísaní natoľko, že tento národ, prepáčte, nechcem nikoho uraziť,
ten bude šťastný, keď umreme, pretože už potom nebude nikto, kto bude poukázať na to, že nám bolo ukrivdené. Tak s tým som ešte chcel skončiť. Ďakujem, pán Bruckner, naozaj vyčerpávajúco ste opísali. Ale nie len svoj tú príbeh, poslednú vetu som nemal povedať. Nie, nie, nie. Chápeme, čo ste tým chceli povedať. Vám nemusím dávať otázky, lebo vy ste naozaj všetko podrobne ďakujem vyčerpali. Tak ako aj vás vysťahovali, tak predtým vysťahovali Židov, obrali o majetky, potom zase ďalších politicky nespoľahlivých, na ktorých sme dnes do poludnia spomínali. A sú to naozaj krivdy, kedy neboli tí ľudia odškodnení a neboli vrátení ich majetok. Chcem sa ešte pre istotu spýtať, či niekto zo starších karpatských Nemcov si nechce tiež zaspomínať a niečo povedať. Asi nie, že? Áno. Vás som chcel nakoniec poprosiť, ale keď sa nikto nehlási, tak poprosím teda vás. Takže celoslovenský predseda Karpatsko-nemeckého spolku, pán Ondrej Pes. Áno, však už aj ja patrím do tej kategórie starších, takže už tiež nie som najmladší, takže som sa mohol takisto prihlásiť. No, ja som z tej generácie, ktorá sa narodila už po vojne, ale moji rodičia obidvaja boli v tábore, takže sú určité také tiež súvislosti. Ja teraz presne neviem, či toto bola téma vášho stretnutia, tábor. No, ja pochádzam z Handlovej. Aj moji obidvaja rodičia sú z Handlovej, rovnako sme boli spoluobčania s Gustom 10 ročia. Situácia taká u tých karpatských Nemcov bola asi, neviem, či to bolo vysvetlené. Ja som prišiel o niečo neskôr, lebo bolo povedané, že na tretiu. Na Slovensku žilo v 40. rokoch, začiatkom 40. rokov okolo 150 tisíc Nemcov. A vzhľadom na situáciu, ktorá sa vyvíjala po druhej, v rokoch druhej svetovej vojny, bolo jasné, že Nemci vojnu prehrajú. A v 44. roku na jeseň došlo k evakuácii Nemcov zo Slovenska z obavu pred prichádzajúcou frontou. Z tých 150 tisíc Nemcov odišlo na západ, do Sudet, do Nemecka, do Rakúska asi 120 tisíc. To znamená, asi 80% evakuovalo. Z týchto evakuovaných 120 tisícov sa na Slovensko chcelo ešte vrátiť asi 35 tisíc po skončení vojny. Ale už situácia bola taká, že na základe dekrétov prezidentských už boli v podstate majetok im bol odobraný, už sa nemali ani aj občianstvo, už sa nemali kam vrátiť. To bola podobná situácia aj u nás v rodine. Môj strýko, ten si postavil Handlovej ako baník v 42. 43. nový dom s rodinou. Keď sa vrátil na jeseň 45. dom bol obsadený, už nemal kam ísť, už ho dávali do tábora. Podobne aj moji rodičia obidvaja sa dostali tiež do tábora do Novák. Tam však, ako môj otec, aj jeho bratia, keďže boli baníci, tak tí chodievali, brali do práce do Handlovskej bane. Tak chodili do bane robiť. Po niekoľkých mesiacoch z tých Novák už im odišli, im pridelili dom v Handlovej po iných Nemcoch, ktorí sa už nevrátili. Takže v Handlovej zostala pomerne veľká skupina Nemcov handlovských, avšak už žili v drvivej väčšine v domoch iných a nie vo vlastných. Bola situácia taká, ojedinelé prípady, ja poznám z Handlovej z horného konca tiež, že sa vrátil a dostal sa do svojho domu, avšak vzhľadom na konfiškáciu, on ten dom už nevlastnil. A potom si ho musel ešte odkúpiť 50. rokov vlastný dom naspäť napríklad. Tak, boli takéto situácie. Tých Novákov v tom tábore, boli tam obidvaja rodičia, ako mama spomínala, i chodili tam sedliaci z okolitých dedín, Sebedražie, Cígel, Koš a týchto ľudí, ktorí tam boli v tábore, tých si vyžiadali na práce. Takže tak sa zoznamovali aj s tými ľuďmi z okolitých dedín. Ja dodnes mám
tak nie príbuzných, ale ľudí, ktorí brali mojich rodičov stavbu raz Novák, žijú v Prievidzi, stretávame sa s ich potomkami a tak. Takže tá situácia v tom tábore bola pomerne zložitá. Hlavne prvé mesiace, keď od mája začali sa ľudia vracať a prichádzali do tábora, enormne zlé hygienické podmienky, mnoho ľudí tam zomieralo, takisto. A nakoniec sa situácia vyvinula tak, že sa podala sťažnosť, to bolo asi október-november 1945 a prišiel na kontrolu Červený kríž zo Švajčiarska, ktorý zhodnotil situáciu v tábore. Tam zhodnotil zlé hygienické podmienky, rozšírené choroby a podobne a vtedy sa tá situácia už o niečo v tom tábore zlepšila. Ste spomínali, ako to v tom tábore vyzeralo. Zachovalo sa pomerne veľa výpovedí. My v našom múzeu kultúry karpatských Nemcov máme aj mnohé z týchto výpovedí zachované. Zachoval sa aj obrazový materiál. Je jeden výtvarník, čo žil v Amerike, z Horného Spiša, ktorý tam bol, ten urobil rad kresieb z tábora, ako to tam vyzeralo. Pokiaľ viem, posledné obrazy z tohto tábora, čo sa dajú ešte pozrieť, vznikli, keď sa tam natáčal film Boxera smrť, neviem, či si spomínate. Kvietik to tam hral, toho boxera, tedy, a ten sa natáčal v tomto tábore Novákoch. Takže tam ešte vidno, ako ten tábor vyzeral, tie interiéry, aj exteriéry. A potom boli tie baráky zničené. Zachovaná je štruktúra, ako to tam bolo. No, samozrejme, ľudia si spomínali aj, lebo tam na tých, ktorí tam položili životy a zahynuli, bol tam postavený jeden drevený kríž, ešte myslím v 70. rokoch v tábore, tu na okraji. A z iniciatívy našich rodákov v Nemecku bol v roku 2019 postavený veľký pomník. Vy ste boli tam, pri tom odhalení sme sa tam stretli, áno. Takže tam je to dosť tak bokom v poli, na bočnom mieste, tam je ten pomník, ktorý pripomína týchto ľudí, ktorí zahynuli v tábore. To dvojazyčne urobené, tak celkom dôstojné miesto. My ešte, ja by som mohol ešte niektoré veci povedať, práve teraz dokončujem takú jednu prácu o dokumentácii pamätných miest Nemcov na Slovensku. Viete, tam je rad vecí, ktoré sa u mnohých samozrejme nevie. Však spomínal som evakuáciu. Keď sa v júni 45. vracali z evakuácie ľudia zo Spiša, zo stredného Slovenska, v Pšerove na stanici, tam zastrelili 267 ľudí týchto Nemcov. To už bolo po vojne. To bol veľký masaker pri Pšerove na Švédskych Šancích. A tu sú pomníky, jednak na Morave, v tom Pšerove, ale aj v Dobšinej, potom Linica, Kežmarok, v Janovej Lehote a tak ďalej. Potom teraz sú pomníky odhalené ešte začiatkom 90. rokov Sklenom. To sú obete povstania aj Banskej Štiavnici. A práve v týchto mesiacoch sa pripravuje odhalenie pomníka tak tej tretej najväčšej masakre na karpatských Nemcov, čo bola na jeseň 44. To bolo v Magurke v Nízkych Tatrách. Tam zastrelili 80 ľudí z Kunešova. A teraz rodáci z Nemecka, aj domáci z Kunešova, spolupráci so samosprávami v Kunešove odhalujú teraz tam tiež pomník. A potom máme rad menších pamätníkov, na ktorých sme sa podielali, kde sa spomínajú tieto udalosti. Odhalili sme rad pamätných tabúl, ktoré pripomínajú, dá sa povedať, vyše 800-ročnú spoločnú históriu Nemcov a Slovákov na tomto území. Takže aj po tejto stránke nejak aktivity máme. Realita je taká, ako aj Julius naznačil, že tých síl nejak je čím ďalej menej a toho dorastu nemáme veľa. I keď v rámci spolku máme aj mládežnícke organizácie, ale tie sú aktívne najmä na východnom Slovensku. Prirodzene, pokiaľ by ste nejaké otázky mali, všeobecne, čo sa týka terajšieho života Nemcov na Slovensku, alebo aj prípadne z minulosti nejaké témy, pokiaľ by som vedel, rád vám odpoviem. Ja chcem poďakovať pánovi Santnerovi za jeho aktívnu účasť aj na našich podujatiach.
Veľmi si to vážime, sme radi hlavne v tých Novákoch, keď sme sa mohli stretnúť. Bolo to pre nás veľmi dôležité, že ste sa na tomto podujatí zúčastnili. Ja vám ďakujem veľmi pekne, až máte nejaké dotazy, pokúsim sa. Vidím tam už jedna ruka. Pred pár rokmi sme boli, keď ste spomínali to odhalenie toho pomníka, a my sme boli potom aj v Handlove, v tom múzeu. Áno. Neviem, či viete, ale ten pán, ktorý nás prevádzal, Podoba, alebo ako sa volal? No, primátor. Teraz prednedávno zomrel. Primátor. Áno. Ja viem. A ďalšia vec, chcem sa spýtať, je nejaká pobočka aj, lebo ja chodívam autom z Prievidze cez Faškovské sedlo na Rajza, tade, v Klačne? Áno. Aj tam boli, lebo raz som prechádzala cez Klačnu a bola tam teda kroj a takéto som hneď vedela, že to je nemecké a takéto. A z kostola vychádzali niekde oproti. Áno. Takže aj tam... No takto, áno. Zomrel, pokiaľ vás prevádzal, tak bol to primátor Handlu, je tutajší Rudolf Podoba, tak. Asi pred 3 týždňami zomrel. Už bol dlhodobejšie chorý, takže sme sa dobre poznali. Tam múzeum v Handlove, v podstate tam boli dve, jedna v tom našom dome stretávania, ale tam mali aj malé Banské múzeum, to bola pobočka. Takže to poznáte. Pokiaľ ide Klačno, Klačno po nemecky sa hovorilo Geidel. Geidel, to bol nemecké pomenovanie Klačna, áno, to bola jedna z tých, dá sa povedať, 25 nemeckých obcí stredoslovenského Hauerlandu, nazýva sa to Hauerland. A z dôvodu toho, že z tých 25 obcí, kde bola veľká väčšina nemeckého obyvateľstva, u 8 nemecké meno končí pomenovanie slabikou Hau, napríklad Handlová, Krikerhau, Sklené, Glaserhau, Tužina, Schmitzhau. To Hau znamená... vznikla buď banická činnosť, hauen, rúbať, alebo aj môže byť vyrúbanie lesa, viete. Mohol by som o detailov hovoriť, napríklad Handlová Sieb Erde po maďarsky, a to bolo, vznikla na neosídlenom území, takže pravdepodobne tam vyrúbaním lesa. Áno, v Klačne máme súbor, volá sa Neutrataler, oni sú aktívni, mávajú pravidelne svoje stretnutia a na tom strednom Slovensku máme každoročne stretnutie, také najvýznamnejšie sa nazýva Hauerland Fest. Teraz už bude, pokiaľ bude, 30. krát. Takže my máme tieto tradičné sviatky. V Kežmarku máme teraz 25. Sviatok kultúry a vzájomnosti Karpatsko-nemeckého spolku. Takže budeme radi, keď sa budete môcť zúčastniť. Dúfajme, že sa nám to bude. A kde to bude? V tom Kežmarku? V Kežmarku. Tento sviatok kultúry a vzájomnosti je stále v Kežmarku. Tam, teraz to býva na nádvorí Kežmarského hradu. Na hradu to býva. To je dvojdňový program, tam máme sprievodné podujatia. Takže to je podujatie také pre nás veľmi dôležité. Ja som doniesol aj náš časopis Carpathian Blatt, sa nazýva, to je mesačník. Už to vychádza vyše 30 rokov. Pán šéf-redaktorka je prítomná. Sú tam nejaké informačné brožúrky o karpatských Nemcoch na Slovensku. Môžete sa pozrieť. Máme teraz záver zo sčítania obyvateľstva. Viete, tak asi si spomínate, keď ste sa pred rokom sčítavali, tam boli dve otázky. Akej ste národnosti a hlásite sa aj k inej národnosti. Tak teraz sa veľa diskutuje o interpretácii. Názor je taký, že sa to spočíta dokopy. Takže oficiálne nám to vyšlo teraz asi raz toľko ako predtým. 8500 Nemcov na Slovensku. No, počkáme si, aká bude definitívna interpretácia. Lebo tam je dôležitá dvojjazyčnosť. Lebo možno keď ste chodili po Slovensku, že ste zazreli, teraz v podstate mali sme dve obce, kde mali dvojjazyčné pomenovanie tabul. To bol Kunešov, Kunešhau, a Krahule Blaufuss. Teraz to vyzerá tak, teraz stúpl najviac počet na východnom Slovensku ešte Chmelnici, to je pri Starej Ľubovni. Takže je tu nádej, že teraz budeme po tomto sčítaní mať tri obce s dvojjazyčným pomenovaním, kde sa aj nemecký jazyk môže vo verejnom styku používať. No len hovorím, tá interpretácia ešte nie je taká celkom jednoznačná. Tam sú detaily. Krahule neboli samostatné, boli sú z Kremnice, viete, takže ťažko sa to potom spočítava.
Ale pokiaľ chcete ešte nejaké tie... Na východe tam, keď hovoríte Kežmarok, Ľubovňa, tam ktoré obce sú? Chmelnica. Chmelnica je dvojazyčná, ale spolok má pobočky v Kežmarku, v Poprade, Spišská Nová Ves. Áno, to je taká pod Ľubovňanským hradom obec. Áno, Chmelnica. Tam ale taký zvláštny osud, tam pomerne veľká časť ľudí ostala, lebo tí sa schovávali pred tým, keď ich mali zobrať do Nemecka, do transportov, do lesov, viete, takže ono to, tá dedina má osobitný osud. Dobre, lebo my sme sa to, ja keď som chodil do školy, toto sa vôbec neučilo, to som sa len do okolnosti, ale hovorím aj to krásno, som bola prekvapená, keď som tam prechádzala. Som pribrzdila teda, že čo je vo veci. Áno, však žiaľ, aj teraz by sme boli radšej, keby sa viacej učilo. Niektoré veci sa nepovedia, zapchajú sa uši, viete, že predsa aj tieto udalosti všetky patria do toho, do obrazu Slovenska, do dejín Slovenska. Však tu človek nejde o žiadnu pomstu, ale ide o pravdu. Treba tieto veci povedať. A jak je to s dialektom? Jak sa používa v tej terajšej menšine nemeckej dialekty? No, s dialektom je to pomerne už teraz ťažké. Už čím ďalej menej. To pomaly, dá sa povedať, upadá. Ešte v niektorých obciach počuť aj deti hovoriť dialektom. Napríklad tej Chmelnici, Medzeve napríklad, na Dolnom Spiši. Niektorí rodičia si zakladajú na tom, že naučia aj deti dialektu. Tak dialekt, viete, aj Bratislava mala osobitný dialekt, v Nemecku vyšiel aj slovník bratislavskej nemčiny. Na strednom Slovensku, tam v každej z tých obcí sa skoro ináč hovorilo. By sa ťažko rozumelo, to bola taká zložité nárečie. Keď to robili výskum, tak to ťažko sa dalo porovnať. Na východnom Slovensku, tam sú tiež také skupiny, mantáci, z čoho to vzniklo. To je na Dolnom Spiši, na mne. Pôvod toho povedovania nie je jednoznačný, ale takto by som tomu mohol niečo povedať. Potom boli tie nárečia Horného Spiša. Vyšiel rad publikácií zamerané na tieto nárečie. My sme aj v múzeu vydali, to vždy sme robili trojjazyčné slovníky. Slovensko, nemecky, ako Hochdeutsch a nárečí, tri pojmy tam boli. Takže už toho je menej, ale ešte to ešte sem tam počuť. Nie intenzívne, robia sa aj niektoré projekty, že čo sa píšu v nemčine poviedky, ale tak ešte niečo existuje, ale už nebola. Viacej toho bolo u našich rodákov, ktorí boli vysídlení zo Slovenska. Tam sú výskumné ústavy v Nemecku, kde to zdokumentovali, zachovali aj tieto nárečia. Takže je to už, dá sa povedať, taký historický relikt, ktorý tu bol. Tu sa to zakonzervovalo na Slovensku ešte z období, keď oni prišli pred tými 600-700 rokmi, viete to nárečie. Tuto robili výskum, lebo z obdobia 14. storočia tam nemáte písomné dokumenty, skoro nič k tomuto, že odkiaľ pochádzajú, sa pýtajú. Takže vždycky sa snažili robiť výskum nárečia a kde to nárečie bolo v Nemecku také bežné, takže sa predpokladalo, že tí prišli odtiaľ. Ináč toto osídlovanie nemalo charakter, že prišli naraz všetci. To bolo priebežne raz odtiaľ, to z rôznych oblastí. Pokiaľ prišli v tom 18. 19. storočí, tak tam to už je zapísané. Napríklad v tom 18. storočí to možnosť odvádzali. Viete, že prišli do Malých Karpát tzv. Huncokári, drevorúbači, čo boli napríklad Modrá Piesok, čo sú, a tieto také osady, čo sú, tak tí je jasné, že prišli hlavne z oblasti Štajerska, od tam nejaké Salzkammergut z tej oblasti. Tam som písal aj taký článoček o tom, oni si priviezli aj svojho svetca, to bol svätý Vincent, patron drevorúbačov, takže oni mali na svätého Vincenta tuto, čo to na Slovensku nebol, ten sviatok svoj. A potom v 19. storočí napríklad prišla skupina severne od Nitry, Čermany a okolité dediny, tí prišli z oblasti Hanoveru, Oldenburgu. A to je, sa dá už presne zdokumentovať. Tie rodiny, keď si robia genealógie, tak začnú v Nemecku, potom pri nás 150 rokov na Slovensku a potom znova naspäť, viete. Takže takýmto spôsobom asi sa to dá tiež zachytiť. Čo vás zaujíma, niečo čokoľvek? Možno rôzne, áno, nech sa páči. Ďakujem.
Tak ja ďakujem pánovi Pesovi za takýto podrobný prehľad. Možno ešte ja by som k tým témam, ktoré tu padli, keď bola spomínaná Chmelnica, tak práve odtiaľ boli viacerí karpatskí Nemci odvlečení do sovietských gulagov. Žije z nich už len pani Anna Závadská. Je to už jedna z troch posledných odvlečených do gulagov, ktorí ešte žijú. Tam žili viacerí, ale teda zomreli a žije už len ona. Tiež tam máme v Chmelnici bývalého PTPáka, pána Eduarda Kravčíka, ktorý je tiež s Nemcov. A keď bol spomínaný ten Nordtataler z Kľačná, tak v ňom účinkuje tiež jeden bývalý PTPák, pán William Solčany. Ale povedal by som, keď spomínal pán Pes, že sme boli aj na tom odhalení pamätníka, že máme záujem o spoluprácu s karpatsko-nemeckým spolkom, udržujeme komunikáciu, viacerí naši členovia sú členmi aj tam a v našej organizácii tiež máme viacerých karpatských Nemcov, ktorí boli tiež prenasledovaní pre svoj pôvod, niektorí tu dnes aj vystúpili, niektorí sú v iných častiach Slovenska. Napokon aj ja mám pôvod karpatsko-nemecký, takže máme k tejto téme blízko, bola to skupina, ktorá bola tiež prenasledovaná. A sme vďační aj za odhalenie toho pomníka v tom koši. My sme zase odhalili v koši pamätnú tabuľu, ktorá je venovaná všetkým, ktorí boli v tom tábore, v Novákoch, jednotlivým skupinám. Potom bol spomínaný tábor v Ústí nad Oravou, kde bola pani Engelová, tam sme tiež odhalili pamätnú tabuľu. A sme vďační, že karpatsko-nemecký spolok už odhaluje viaceré pamätné tabule. Všimol som si, že aj tu pri vchode je jedna pamätná tabula. Potom, keď budeme odchádzať, tak sa pri nej zastavíme. Aj sa pri nej odfotíme. A karpatsko-nemecký spolok nás raz pozval na ich stretnutie v Nemeckom kultúrnom dome v Rači, ktorý sa nám tak zapáčil, že odtedy tam konáme valné zhromaždenie. Takže za to tiež ďakujeme. Je tam tiež pamätná tabuľa, pri ktorej sa vždy zastavíme cestou a spomenieme si na karpatských Nemcov. A keď boli spomenaní Huncokári, práve tam v Modrej piesku sa každoročne koná púť na svätú Máriu Magdalénu, kde vystupoval aj spomínaný zbor. Ja som mal takú túžbu, keby tu ten zbor mohol vystúpiť, ale povedal mi pán Stolár, že už žijú len dve speváčky, že už všetky postupne pozomierali, čo je škoda, ale tí, čo mali to šťastie zažiť ten zbor, tak bol to naozaj zážitok, že udržujú tieto tradície. Takže chcem sa vám všetkým poďakovať členom Konfederácie politických väzňov Slovenska, že sem prišli a vypočuli si aj tieto príbehy a spoznali možno neznámú časť našej histórie a tiež aj členom karpatsko-nemeckého spolku, že nás tu prijali medzi seba a pripravili toto milé stretnutie a pohostenie. Takže ďakujem všetkým za účasť a verím, že sa ešte niekedy čoskoro stretneme.